za rozkoš a zábavu. Mohli by ste mi tú zábavu popísať? Im platili obrovské peniaze. Bolo to celkom nevinné. Jeden z nich. Keď som odchádzala, bol v pohode. Však zaplatil vlastným životom. Takže postavte sa prosím do radu. Nikto ale nevie prečo. Máme zo pár odtlačkov. Ani ako vlastne zomrel. Do laboratória s nimi. CSI Miami. Dnes o 21.50 na Wow.